Príjemný dobrý večer, priatelia. Človek je večne nespokojný s tým, čo práve je. To už asi je v ľudskej povahe a asi najviac to platí v prípade počasia. Keď je napríklad v zime plus 10 stupňov Celzia, tak všetci krčíme nosmi a hovoríme si, že je tá zima akási priteplá. Keď je naopak minus 10 stupňov Celzia, tak si hovoríme, že je tá zima akási prituhá. No a keď je okrem tých minus 10 stupňov Celzia ešte aj plus 10 cm snehu, tak na Slovensku to napríklad znamená totálny kolaps. No a o tom, ako vnímajú snehovú kalamitu, ale samozrejme aj iné udalosti minulého týždňa, nám dnes večer porozprávajú pani Olga Feldeková, pani Milan Lasica, Marian Leško, Marian Labuda, Boris Vilan a Stano Radič. Mne sa stala veľká nepríjemnosť v súvislosti so snehom a s kalamitou. Svojho času som ešte pracoval ako redaktor v Slovenskom rozhlase a mal som... Čo si zhrnil? Mal takú zábavné veci sme tam vyrábali. Niekedy sa aj ľudia smiali, fakt. No. A po práci, teda keď sme sa dosmiali, tak som vyšiel na parkovisko a zistil som, mal som takú škodovku pieskovej farby, ako tento stôl, stovku. A zistil som, že je totálne zapadnutá snehom, ale takáto vrstva. Tak som sa pokúšal otvoriť, že si zoberiem tú kefu, lebo to som mal pripravené. Nedalo sa tako zamrznuté. Tak som rukami, som si vyhrnul rukavy a rukami som začal zhrňať ten strašný sneh. A keď som ich už mal takto omrznuté, fialové až po lakte, tak som cítil, že vzadu niekto je, za mnou stojí. Sa obzriem a tam stál taký dosť naštvaný človek a hovorí, to čo robíte? Hovorím, odhrňam si sneh, lebo inak by som nemohol odísť tým autom, viete? Naštvaný aj na ňo, aj na všetko. A on, a čo vás je do toho, sa opýtam? On hovorí, to je moje auto, viete? Teraz mňa zachránilo od bitky zrejme len to, že vedľa stálo moje auto, ktoré bolo úplne rovnakej farby. Takže on potom nasadol, odišiel a ja som tam zostal s tými fialovými rukami. Ja už odpred Vianoc čakám, že Marianko porozpráva jednu svoju príhodu a keďže doteraz to neurobil, tak to poviem ja. Pred Vianocami sme sedeli približne v tejto zostave v jednej kaviarni a prišiel Marian rozčúlený a povedal, že to je ale hrozné, jak sa na Slovensku kradne. V noci nám zo záhrady ukradli snehuliaka. Tak sme sa tak zamysleli nad tým a vtedy sa Stanko Dančiak ku mne naklonil a hovorí, že ale z čoho teraz robil Marian toho snehuliaka, však vôbec nie je sneh, iba taký poprašok. On pravdepodobne ten sneh niekde ukradl. Musíš už byť dôsledná. A Milan Lasica nám to povedal, keď som to povedal. To musíš tak komentovať, že to je dobrá správa pre Slovensko. Áno. Ukradli snehuliaka. Aj snehuliaka už ukradnú. Tak dá sa povedať, keď to dostane niekto do daru, že to nie je dar trvalej hodnoty. Ale mne kedysi napadlo, že... Zišlo na um, kedy zišlo, kedysi mi zišlo na um v zimnom období, že som rozmýšľal o tom, o dokonalej vražde. To je veľmi dobrá téma. Dokonalá vražda, vždy sa o tom píše, že či je to možné. A ja som prišiel na to, že predsa len by bola možná dokonalá vražda. A síce zavraždenie cencúľom. Lebo keby som vás prebodol cencúľom... Na mne to bude, hej? No, tak nebudem som priamo, najbližší. Ale tak ako... Nemám cencúľ, no. Keby som vás prebodol cencúľom, viete, tuto, v tejto oblasti, tak ten cencúľ sa roztopí po čase a nikto nevie, že vlastne ako tá vražda bola vykonaná. Ani otlačky prstov, nič? Ani otlačky prstov tam nie sú. Len taká ľahučka námraza na aorte. Ale ja ešte nedá mi k tejto zime povedať jeden postreh mojho kamaráta z horskej služby v Tatrách, kedy k nám prišli tie zimy neskôršie. V Tatrách boli na to zvyknutí. A ja mu hovorím, prečo ty nemáš teplomer? Tomu priateľovi hovorím, načo? Ja presne viem, keď teplota klesne pod minus 20. Hovorím, ako? Podľa čoho to vieš?
vidíš, tam z okna vidím pred tým obchodom, jak si kupujú pivo robotníci z Lendaku. A do minus 20, kým je, majú rozoprutý golier na košeli. A keď si zaprú ten vrchný golierček, už je, to je môj teplomer. Chcel by som, ja si teda myslím, že mali by sme byť vďační za kalamitu, lebo také podujatia ako napríklad ples opere alebo recepcia pri štátnom sviatku, pri štátnom príležitosti štátneho sviatku, to nie je pre všetkých. Tam viete, ako je tá definícia recepcie, že to je podujatie, pri ktorom ľud konzumuje výsledky svojej práce ústami volených zástupcov. Východné Slovensko, prosím, trošku hlasnejšie. Jednoducho, naozaj sú podujatia, ktoré sú exkluzívne. Snehová kalamita, to je práva ľudová zábava. Do kalamity sa môže zapojiť každý. Stačí vyjsť z domu a každý je v tej kalamite zapojený. Ja poznám ešte jednu kalamitu, do ktorej sa môže zapojiť každý. Okrem snehovej je to kalamita cenová. A tá v porovnaní s kalamitou snehou má tú výhodu, že nie je obmedzená na jednu sezónu, ale na celý rok. Preto je taká obľúbená. Ja už som o zime povedala všetko. Ja by som možno teda k tomu snehu len takú kratučku bodku, Marianko, nebudem dlho hovoriť. Neospravedlňujte sa, hovorte. On potom sa bude na mňa hnevať, že dlho hovorím, ale toto naozaj je to zážitok mojej mamy z jej pedagogickej praxe. Z jej pedagogickej praxe dávnej. Neviem, či sa to stalo jej, ale bola vraj taká veľmi tuhá zima v Tisovci. Vy pochádzate z Tisovce. Áno, áno. Až tak to nemusíme rozširovať. Ale ja rád sa dozviem o vás čo najviac. A tú prečo zimu... Prečo sa hneváš na Vacvalovu? Ale už to nerozmazávajte, no. Lebo je z Tisovce. A teraz už ani nebudem vedieť, čo som chcela poradnúť. Ale ja poznám pár ľudí z Tisovca, tí strašne dlho rozprávajú. No nie, povedz. Bola proste jednoducho tuhá zima v tom Tisovci a pani učiteľka sa rozhodla, že teda dá slohovú prácu tým deťom v triede, aby o tej krásnej tuhej zime napísali. A išla pomedzi tie lavice a zrazu zbadala, že Janičko má už zložené pero a má tam napísanú iba jednu vetu. Tak nazrela a tam bolo napísané, že na náš dach padal sňah. To bolo ako celé a už tá gramatika neveštila nič dobrého, tak mu k tomu tak ceruskou len dopísala, že to je málo. A on potom dopísal, ej, ale ho nakydalo. Aj moja mama bola učiteľka. Tak potom je postih rovnaký. No skôr ako prejdeme k témam týždňa, rada by som ešte uviedla výsledky hlasovania súťaže Glosátor roka, ktorá prebiehala v minulom roku na našej internetovej adrese. A naozaj s úprimnou radosťou musím teraz vám oznámiť, že víťazom tejto súťaže sa stal Julius Satinský. Víťazom toho roku minulého a svojím spôsobom zrejme aj rokov ďalších. No ale aby táto informácia bola úplná, tak na druhom mieste sa umiestnil pán Milan Lasica. A na treťom mieste Stano Radič. Ja som znechutený týmto výsledkom, pretože bronzová priečka sa mi zdá málo a pribudla mi ďalšia bronzová medaila. Ja som držiteľ bronzového odznaku Brigády socialistickej práce. Podpredseda HZDS Vojtech Tkač uviedol, že Vladimír Mečiar uvažuje o odchode z politiky. Obaja politici sa vraj dohodli na tom, že tento odchod by mal byť dôstojný. Toto sa udialo po rokovaní poslaneckého klubu minulý piatok, ale už v sobotu vydali tlačové agentúry správu, že z funkcie odišiel Vojtech Tkáč a Vladimír Mečiar naopak vyhlásil, že ani neuvažoval o tom, že by z tej funkcie odišiel. A teraz budem citovať. Mám pred sebou čisté svedomie, takto by podľa mňa mali postupovať všetci členovia, povedal o svojom odchode Vojtech Tkáč. No tak... Treba mu len zaželať, že keď má to čisté svedomie pred sebou, aby ho čo najrýchlejšie dobehol. Ja si myslím, že s Vladimírom Mečiarom to pravdepodobne
celé skončilo tak preto, lebo zdá sa, že sa všetci HZDS dohodli, že Vladimír Mečiar už skončí svoju politickú kariéru, ale zabudli mu to povedať. Viete, je to... Kedysi existovala taká bájka, že sa zišli zvieratá v lese na schôdzi a tam nejakým lobovaním došlo k tomu, že vyhlásili za kráľa zvierat zajaca. A zajac chodil potom po lese a vyťahoval sa všetko. Všetci sa ho báli, pretože bol vyhlásený za kráľa zvierat a zrazu išiel zajac a okolo leva a tak sa postavil a ten lev ho zožral, pretože lev nebol na schôdzi a nevedel, že zajac je kráľ. Ja inak zvažujem dať dohromady petičný výbor za znovu, respektíve za udržanie Vladimíra Mečiara v doživotnej pozícii šéfa HZDS, lebo kým on bude na čele HZDS, tak HZDS nikomu neublíži a Slovensko ho má z krku. Aj celé HZDS. Každopádne sa nič závažného nedieje, pretože, ako som si všimol, Vladimír Mečiar je každý deň na niektorej televíznej stanici a teraz už čakám, kedy bude na MTV. Ale to robí, to pripomína takého vyslúžilého zápasníka, ktorý na púti poráža dedinských chlapcov a Marian Labuda predpovedal Mečiarovi budúcnosť šanzoniera. Ty si povedal, že má šanzonierské obočie. Že si predstavuje taký nočný program, kde bude mať Mečiar svoj recital. Začne to tým zavíjaním. Ale ja myslím, že tak sa mu darí v tých politických besedách, že kedysi, keď vtipnejší vyhráva, bol na vrchole slávy, tak potom chodil po Slovensku ako vtipnejší na cestách. Tak on zoberie Mikloška, Čarnogurského, Dzurindu a budú chodiť po Slovensku, po kšeftoch a to budú politické dialógy na cestách s Vladimírom Mečiarom. Je to nie. Dovolíte, že je úžasné, ako tí členovia HZDS teraz uvideli všetky tie chyby. Ako uzreli, jak sa hovorí v Biblii. Ja by som poradil špecialistovi na zrak profesorovi Izákovi z Banskej Bystrice, že to je vynikajúci recept na liečbu slepoty. Volebný neúspech. To by mal vyskúšať. Potom všetci uvidia všetko. Tieto nepokoje v HZDS, ja viem presne, prečo vznikajú. Totiž, páni, neurazte sa, ale muži hrozne chcú byť predsedami. Za každú cenu to som chcela povedať. A preto sa stáva, že keď je v jednej strane predseda a chce byť ešte ďalší chlap predseda, tak uletí ako taká včelia kráľovná, zobere so sebou niekoľko straníkov a už je predseda. A myslím si, že je to kvôli babám, lebo baby tie letia na predsedov. To je tak príjemne povedať, že mala som niečo s predsedom. A naozaj je to Maliková, ale na tú zase letia babky. Predstavte si, keby pred 12 rokmi pán Mečiar bol povedal, uvažujem v piatok, uvažujem o odchode z funkcie a v sobotu povedal nie, žiaden odchod z funkcie. Pred 12 rokmi by tým išiel na nervy dvom tretinám Československa. Pred 5 rokmi by išiel na nervy týmto zmenou polovici Slovenska. Teraz ide na nervy akurát Tkáčovi a jeho ľuďom a ja by som sa rád dožil chvíle, keby takými zmenami vyjadrení a názorov raz išiel na nervy aj sám sebe. Na protest proti plánovaným zmenám v zákonníku práce začali s okupáciou ministerstva práce a sociálnych vecí. Pán minister Kaník dostal dokonca zo pár takých zaujímavých darčekov. Dostal, myslím, také tmavé okuliare, aby vraj už nevidel na Slovensku veci tak ružovo a dostal lopatu a metlu zviazané takou stuhou, či mu tí odborársky bosovia chceli naznačiť, že doteraz vraj nikdy ešte poriadne nepracoval, iba riadil. A včera, myslím,
pán Leško, že dostal aj nejakú básničku Morho, veľmi kvalitne, literárne, áno, upravenú. Takže... Keď odborári žartujú, tak je zle. A metlu a lopatu, to sú vlastne nové symboly. Oni nahradili tým kosák a kladivo, takže už to bude na zastavách. Takto to už bude. Mne sa na nich páčilo to, že, jak povedali, pretože nikdy nepracoval, iba riadil mu tú metlu či lopatu dali. Mne sa páčilo, že to povedali ľudia, že ľudia, ktorí riadia odbory, nepovažujú riadenie za prácu. Asi vedia, o čom hovoria. Ešte jednu takú poznámku, že všimli ste si, ako oni hovoria o tom zákonníku práce, ako keby to po veľkej hospodárskej kríze bola druhé najväčšie nešťastie, ktoré pracujúcich môže postihnúť. A pritom sa hrajú na tie dary, na metly. Jednoducho robia z toho happening. A potom sa čudujú, že ich nikto neberie vážne. Ja keď doma riadím, tiež používam metlu. Ináč, ja chcem povedať, že ešte dva zásahy do zákonníka práce. A mala by si používať lopatu. Ešte dva zásahy do zákonníka práce a môže sa premenovať na zakaník práce. A odborári sa môžu aj riadiť takým heslom náš kaník, náš pán. V tomto celom je jeden problém. Kamil Peteraj to minule pomenoval pri kavičke úplne presne. Byť lavičiarom je strašne ľahké. Stačí si prečítať tri brožúrky a byť arogantný. Ale byť pravičiarom, na to musí byť človek trošku ekonom, trošku právnik a mať detskú izbu, ako hovoria na Horehroní Kinderstube. Ja neviem, ako je to s vašou organizovanosťou v odboroch. Nechcem byť indiskrétny, kto z vás a ktorí z vás sú v odboroch, ale ja som z odborov vystúpil v roku 1991 takým naštvaným... Demonstratívne. Demonstratívne som list napísal, dosť arogantný, že kde som pomenoval, čo si myslím o celej odborovej organizácii, lebo to bola vlastne cestovná kancelária ROH, čo sa to volalo vtedy. Lebo akurát ste dostali jednu bombonieru na Vianoce, či kedy to bolo, tie salónky. Salónky boli, také no. Slabšie. Neboli čokoládové. Aj staršie boli trošku, lebo bolo vidieť, že to sú zásoby, zrejme nejaké armádne. A okrem toho sa ešte dalo ísť do Bulharska cez ROH. To bolo všetko, takže a v 91. sa toho veľa nezmenilo, tak som odišiel a odvtedy ako keby mi niečo chýbalo. Za ono mi chýbalo aj predtým, kadečo, ale ja už som to teraz na to prišiel. Mne chýba tá možnosť, keď sa mi nedarí, prísť do Bratislavy a na niekoho narevať. A to je podľa mňa teraz hlavný zmysel, prísť autobusom s kamarátmi a narevať na kaníka, alebo ja neviem na koho, za to, že sa mi nedarí. A ja nemám na koho narevať a nedarí sa mi. Kresťansko-demokratické hnutie sa chce pokúsiť získať 12 hlasov opozície pre svoj nový ústavný zákon o zrušení tzv. Mečiarových amnestií. Nesúhlas už verejne potvrdili Komunistická strana Slovenska a Smer, no a samozrejme autor týchto amnestií z roku 1998, expremiér a predseda HZDS Vladimír Mečiar, ktorý zároveň uviedol, že návrh kresťansko-demokratického hnutia na zrušenie amnestií porušuje medzinárodné dohovory týkajúce sa ľudských práv a ešte dodal, že vláda sa vo veci amnestií usiluje o politický obchod. O niečo väčšiu nádej na úspech, ako toto pokúšať sa neustále otvoriť tie amnestie, by KDH možno urobilo, keby doplnilo desatoro. O 11. prikázanie neunesieš blížneho svojho. Už ma na tom upútala tá početnosť. Alebo keby to vymenili za nezosmilníš. Som za. V 50. rokoch, keď ešte bolo krátko po tej vojne v Koreji, keď Čína mala napäté vzťahy so Spojenými štátmi, tak Číňania veľmi bedlivo dávali pozor, čo robí Amerika. Vždy, keď sa im niečo nepáčilo, tak vydali vážne varovania. Pretože sú poriadku milovní, tak vždy to očíslovali. 251. vážne varovanie, 252. vážne varovanie. Ja mám taký pocit, že aj... Tu už by sme mali pomaly rátať, že koľkokrát ide o to vážne rušenie Mečiarových amnestí, že keď to takto pôjde ďalej, tak o chvíľku sa to rušenie amnestie bude vyskytovať častejšie ako rušenie nočného kľudu. Ďakujem.
Najvyššieho kontrolného úradu o situácii v Slovenskej televízii vyvolala medzi poslancami veľkú vlnu pohoršenia. František Mikloško dokonca vyhlásil, že ak sa tieto nezrovnalosti do bodky neprešetria, tak sa vraj vzdá svojho mandátu. Problémom sa javia predovšetkým zmluvy, ktoré vraj priam zabezpečujú trom reláciám skrytú reklamu. Ja by som si dovolil teraz vás zavliecť na jednu exkurziu. Budem zase hovoriť dlhšie, takže opäť, kto má chuť si urobiť kávu, nech sa páči. Ja som sa zamyslel nad Slovenskou televíziou a z otvorených zdrojov som vlastne zistil, že Slovenská televízia má momentálne 243 pracovisk, takých, ktoré zverejnila, a tie sú uvádzané aj s telefónnymi číslami aj zo všetkým. Pracovný deň vysiela STV na oboch programoch zhruba 26 hodín, z toho je 7 hodín, 7 iba pôvodného programu. Takže keď to vyrátame takým ekonomickým spôsobom, tak 243 pracovísk denne vyrobí 2,5 minúty pôvodného programu. A ešte, aby som vám dokreslil situáciu v tomto Jurskom parku, tak uvediem niekoľko pracovísk, názvov pracovísk, ktoré sa tam vyskytujú. Tak je tam samozrejme ústredné riaditeľstvo a programové riaditeľstvo STV, to by ešte bolo v poriadku, ale potom je sekretariát ústredného riaditeľa aj vedúci útvarov riadenia Slovenskej televízie. Ten asi riadi tých ostatných, ktorí tiež riadia tých ostatných. Ďalekopis je tam. Ďalekopis. To mám pocit, že aj v Kazachstane už komunikujú faxom a inými vecami. Potom je tam, Marianko, odbor programových štruktúr. Tam chodím. Áno. A ten je pod programovým riaditeľstvom. Ale odbor starých štruktúr. Čiže je tam odbor programových štruktúr pod programovým riaditeľstvom, ale aj oddelenie skladby programu pod programovým centrom. Ja už strácam nič. Stíhate ma sledovať? Strácam nič, ale ešte... Nekončí. A to tam ešte nie ste zamestnaní. Je tam odbor zmluvných vzťahov programu. A okrem toho je odbor plánovania a financovania programu, referát ochranných organizácií, ale aj samostatné marketingové riaditeľstvo STV s desiatimi oddeleniami. Pričom 90% reklamného času Kubiš už dávno predal súkromnej firme IP. No ale aby sme teda sa upokojili, že naše koncesionárske poplatky idú na dobrú vec, tak k tomuto všetkému je ešte aj riaditeľstvo koncepcie a stratégie STV. A ešte je tam aj ohlasovňa požiarov. Ja sa chcem celkom vážne obrátiť na ohlasovňu požiarov slovenského parlamentu a oznámiť, že ak do konca roka sa tento Augiašov chliev nevyčistí, tak vyzvem normálne verejne slovenskú verejnosť na neplatenie koncesionárskych poplatkov. Ja súhlasím. Údajne sa tam chystajú prevratné zmeny, lebo firma IP sa bude volať aj NEPI. Chystá sa založenie oddelenia poštových holubov v rámci racionalizácie, ale jedna vec je, mi vŕta v hlave, prečo je tam tá situácia taká komplikovaná. Že, ako ste sám naznačili, za deň vysielajú 26 hodín programu. Tie dve hodiny, ktoré sú nad tých 24 hodín, ktoré má deň, kedy vysielajú? Toto Mňa už nikto nepresvedčí o tom, že Stanko a Milan nechceli byť riaditelia televízie. Keď sa v tom tak dobre vyznáte, máš pravdu, nechceli. Keď dovolíte, ja vám to vysvetlím, lebo ja som nastúpil do televízie ako 22-ročný rovno zo školy a v redakcii Zábavy pracoval náš rodinný priateľ Ferko Brestovanský, senzačný človek, takzvaný starý mazák, ktorý režiroval v Tatra Revue, režiroval rôzne také malé súbory a nakoniec skončil v televízii a točil všetky tie dýchovky a také tie súťaže všelijaké. A keď som tam nastúpil, on si ma zavolal a povedal: Borisko, ty si sa v škole naučil všelijaké sprostosti. To všetko zabudne. Lebo televízia, ako si ľudia myslia, nie je na to, aby ju oni pozerali, ale na to, aby sme my v nej režirovali a účinkovali. To máš vysvetlené. A keď dovolíte, poviem vám, ako to vyzeralo v televízii v praxi. Ja som robil taký program, ktorý sa volal
jarná farebná estráda, začalo to na moje také predstavy o slovenskej televízii dosť veľkoryso. Bola tam skupina Šampaň, účinkovali tam Lasica a Satinský, bol tam veľký balet. A vysielalo sa to naživo, režiroval to Ivan Krajíček a hneď po odvysielaní telefonát z Prahy, námestník Diviš volal riaditeľovi ústrednému slovenskému, že to je teda škandál, západná skupina, akí ľudia sú tam, roztrhali to v zuboch. Riaditeľ volal svojho námestníka Hlinického, Hlinický volal šéfredaktora Hrnčiara, šéfredaktor Hrnčiar volal Frühaufa, vedúceho skupiny, vedúci skupiny volal môjho vedúceho Miloša Lánika, ale ten vedel, že my po odvysielaní programu budeme s Krajíčkom 3 dni flámovať a kým sme vytrezveli, tak sa na to zabudlo. To je ešte väčšie. Predpokladám, že pán Radič očakáva, že tie všetky zmeny, ktoré tak naliehavo požiadal, uskutočne a zrealizuje 13. riaditeľ Slovenskej televízie. Mne to v súvislosti s tým, že je to 13. riaditeľ, si spomínam na tú historku s G.B. Shawom, keď mu jeden nádejný ženich dal otázku, že majstre, idem sa ženiť, nebude moje manželstvo nešťastné, keď si je sobaš 13. A Show mu povedali ste, že bude, prečo by akurát manželstvo z 13. malo byť výnimka. Ja mám taký istý pocit, že ak sa niekto stará, že či bude ten 13. riaditeľ úspešný, tak si povedzme rovno, nebude úspešný. Prečo by akurát ten 13. mal byť? Takže je to veľký posun po takom riaditeľovi, ktorý sa volal Darmo, prísť také meno Rybníče. To je veľká nádej pre televíziu. Každopádne, ak František Mikloško vyhlásil, že ak sa nezrovnalosti v STV do bodky neprešetria, vzdá sa mandátu, tak môžeme si byť istí, keď ho budeme počase vidieť v parlamente, že sa prešetrili. Jozef Majský a Diana Dubovská sa nám rozvádzajú. O rozvod požiadal sám pán Jozef Majský priamo z vyšetrovacej väzby po trojročnom manželstve. Pani Diana Dubovská sa odsťahovala k rodičom a veľmi skromne k tomu podotkla. Budem ju citovať. Vyrastala som na Dolných Honoch a nerobilo mi problémy vrátiť sa tam. Najväčším problémom zrejme u tejto dvojice bude rozdelenie si majetku, ktorý sa vraj teda odhaduje na 8,5 miliardy slovenských korún. Takú zrobnosť k tomu, prepáčte, ja som počul, že aj pán Majský sa chce odsťahovať k rodičom, ale že ho nechcú pustiť. Bol taký prípad, že prišli za jedným advokátom dvaja starúčky ľudia a požiadali, aby ich rozviedli a on sa pýtal, a koľko máte rokov? A ten muž hovorí, ja mám 87 a moja manželka 85. A pre Boha, prečo sa chcete teraz rozviesť? A oni povedali, no viete, čakali sme, až pomrú deti. No, ešte niekto? Nie, no ja len tomu to, že jak skromne poznamenala tá pani Diana, sa volá Diana, že sa vráti na tie Dolné Hony. No zrejme preto, aby ich zveladila. Dolné Hony. Z tých peňazí, čo teda vyzíska Diana potom v rozvode. Diana je bohyňa lovu, takže no. Na honoch. Ja by som chcel upriamiť vašu pozornosť na ten inštitút svedka svadobného, lebo aj oni boli teraz fotografovaní aj so svedkami svojimi, svadobnými. A svedok by podľa mňa mal niesť zodpovednosť aj v prípade rozvodu, lebo nielen, že to podpíše a vypije si, to je málo podľa mňa. Ten svedok by mal byť nejako postihovaný. Ako prehovárať ich, chodiť za každým? Alebo suplovať niektoré... Chodiť kontrolovať do domácnosti, že či to manželstvo funguje. Ráno, na obed a aj v noci. Na matkovo. V noci nazrie, pozrie. Prepáčte. Ja si myslím, že úloha svedka je svedčiť, že svedok je na
to tam pri tom sobáši, aby dosvedčil, že dotyčná nevesta je žena. Napríklad. No, alebo že no vôbec... To na Orave takto. Neviem presne, ale... No tam sa nevie, kto je. Neviem presne, koľkýkrát sa Jožo Majský rozvádza, ale podľa mňa sa určite ešte raz ožení a môže vzniknúť sekta svedkov... Zoberie si bachárku nejakú tam. Svedkovi a Jozefovi. Lásku a utužovanie rodinných vzťahov odporúča ako protiliek na balíček ekonomických opatrení našej vlády sexuológ Štefan Horvát. Teraz ho budem citovať. Pomáhalo to prežiť aj našim predkom a ich mnohodetným rodinám, ktoré žili v oveľa ťažších podmienkach. Toto hovorí a tvrdí pán sexuológ. Je to profesionálna deformácia, keď sexuológ v súvislosti s balíčkom opatrení hovorí s prepáčením o predkoch. Ja súhlasím, mne sa páči tá myšlienka, lebo naozaj nepoznám účinnejšie analgetikum, ako je sex. Sex naozaj pôsobí veľmi účinne proti bolestiam, len neviem, kto by mal na to užívať trikrát denne. Ano, treba to striedať s kyslou kapustou. To je veľmi zdravé. Tá naša ekonomická situácia je skutočne taká, že teda ten sex pomáha, ale fakt nemôžeme celý deň pre... Možno, že naša vláda vie o teórii doktora Horváta a robí tie ekonomické balíčky úmyselne, aby sme si sladko užili. Ale obávam sa, že nám toho sexu dožičia toľko, až nám bude kontrolka blikať. Stále hovoríte v tejto veci teda len o sexe, ale ja som už doma naozaj začala s tými protiopatreniami proti tomu teda ekonomickému balíčku. Hovor ďalej. No idem vám to teda poradiť, ale najmä teda mnohodetným rodinám, dávajte pozor, čo poviem. Ja mám takú dceru, ktorá si teda užíva všetkého doma v pohode vody, elektriny a ja ju začínam už šikanovať od nového roku a hovorím jej teda zuby si umývaj, ale do pohárika vodu nepúšťaj a tak ďalej. Keď sa osprchuješ, najprv sa namydli, vypni vodu, a potom nie všetky zuby, aby ušetrila. To ešte príde. Ja dôjdem až tam. A elektriku, samozrejme, keď žehlíš, tak si vypni žehličku, keď odbiehaš niekam. To je najväčší odžerca elektriny. Svetlá, také šľaké má dekoračné výzbe. Vypnúť len to, čo naozaj potrebuješ. A ona už taká zúfala mi po dvoch dňoch hovorí, mama, tak toto, keď budeš takto pokračovať, tak ja odídem z domu. A to je ono, priatelia. No ja neviem, pardon. Nie, ja som len chcel povedať, ako mi hovoril, ako šetrí Petr Nárožný. A ten dokonca snáď si na noc aj vyberá baterku z hodiniek, ale... ale on má ženu a dceru a on hovorí, že prakticky nerobí doma nič iné, len z hasína. Ja neviem, teda, kolegovia, že či vy pred nejakou vašou aktivitou, či už vystúpeniami, moderovaním, alebo akýmikoľvek inými aktivitami, robíte nejaké rituály doma, ale športovci, alebo teda väčšina športovcov tieto rituály vraj robí. Žigo Palfi napríklad pred hokejovým zápasom sa vraj vždy dobre vyspí, dobre sa napapá a tesne pred odchodom na ten zápas tľapne Zorku Coborovú pozadku a to je vraj najdôležitejšia súčasť toho rituálu. Potom napríklad český vodný slalomár Marek Giras si tiež zvykne pospať a na olympiáde v Sydney zaspal tak, že keby ho tí tímoví kolegovia neboli zobudili, tak bude snívať o tej bronzovej medaili, čo tam získal. Takže či sa dejú u vás nejaké rituály pred odchodom do roboty? Keď ťapne Palfi Coborovú pozadku, tak sa to nevolá rituál, ale rituál. Ja
Mňa tiež toto ťapnutie zaujalo ako istý rituál. Vedenie tejto televízie mi svojho času nedávno vyčítalo, že nejako neviem robiť ľudový humor, tak reku, skúsime tak, že či by si ty sa so mnou nedala do kontaktu, že by som pred každým 7 SRO ti poholom zadku, vieš, jednu fúkol poholom, tak už nebudeme trocháriť. A ako hovoril, bola kedy Paľo Juráň, dosiahne sa aj to, že bude aj sranda, aj orgány budú spokojné. Pamätám ešte zo svojho pionierského detstva. Súdruhovia mali taký druh takéhoto žoviálneho. Oni ma štípali a iné dievčatá do líca. To považovali za také žoviálne, vždy idúc okolo, tak poštípať do líca. Ja som nebol na svete ešte vtedy. Počuj, ale mnohým to zostalo až do neskoršieho veku, do môjho neskoršieho veku, lebo v Slovenskom rozhlase bol taký vysoko postavený súdruh jeden, ktorý napriek tomu, že ja už som mala dobre nad 30, ma neustále štípal ešte do toho líca, kde ma zachytil. A darmo som mu teda povedala, že ako je to také nevhodné a capla som mu občas... Označovala si ten zadok stále, ale len do líca. Capla som mu občas po ruke. Tak sa to nedalo nejako vyriešiť, až raz sme teda išli výťahom sami dvaja v tom Slovenskom rozhlase a on ma opäť poštípal do toho líca žoviálne, mi zamľaskal tým pravým lícom, tak už som nevedela, ako to mám vyriešiť, nič predtým nezabralo, tak ja som mu zase tak žoviálne, ako si chlapi zvyknú pesťou, tak ja som mu toho pestičkou žoviálne do žalúdka rovno, tak toho prehlo a musím povedať, že mi to dve radosti v živote spôsobilo. Jednak som takéhoto súdruha videla v predklone hlbokom až po 7. poschodie a jednak to naozaj zabralo, lebo nikdy v živote to už neurobil, takže keď ma budeš ťapať, rátaj s tým, že sa možno budem brániť. No, vážení priatelia, je teda jasné, že športovcom takéto rituály asi teda pomáhajú. Možno by sa nejaké rituály zišli aj našim politikom pred nejakým zasadaním alebo pred nejakým rokovaním, hlasovaním. Takže ak máte nejaké nápady, milí diváci, na toto, na takéto rituály, tak nám ich napíšte a my v budúcej relácii ten najlepší odmeníme takýmto pohárom s logom našej relácie a s nápisom Smet je veľký učiteľ. To je na dnes už naozaj všetko, takže majte sa pekne a teším sa na stretnutie s vami opäť o týždeň.